Tak ahojte, ja som tu zás. Chcela by som vám dnes trošku viac priblížiť túto bábiku Amálku, ktorá je vyrobená od A po Z ručne, teda od Piky, a nesie moju pozitívnu energiu. A čo je veľmi dôležité, vaša princezná doma bude mať o zábavu postarané, pretože s touto bábikou sa pekne vyhraje. Dajú sa jej veľmi pekne česať vlásky s takýmto riedkým hrebeňom. Dievčatka veľmi rady češu svoje bábiky. Dajú sa jej robiť vrkôčiky, má takéto mašličky. Má takúto peknú bundičku s kapucňou, ktorá sa jej dá samozrejme vyzliesť, takže bábika sa dá povyzliekať, poprezliekať. Dievčatka veľmi rady prezliekajú svoje bábiky, má takéto nohavice na traky, blúzočku. K tejto bábike patrí takýto cestovný kufrík, kde má bábika odloženú svoju garderóbu, má tam odložené také krásne šatičky, krásny svetrík s takouto baretkou. Takže kdekoľvek, na akékoľvek cesty môže bábika a vaša princezná doma svoju bambuľku brať so svojimi vecami. A ešte k tejto bambuľke je pyžamko zdarma a tento vankúšik. Bábika krásne hýbe ručičkami, nožičkami, naopak som povedala, ale to je jedno. Krásne sama stojí, aj sedí. Takže ak chcete potešiť svoje dieťa originálnou bábikou, máte jedinečnú príležitosť s 2 darčekmi zdarma do konca tohto predĺženého víkendu do 8.5.2023. Nechám vám odkaz v komentári pre viac informácií. Ďakujem za vašu pozornosť a ahojte!